osobne nemám informácie o všetkých veciach, ktoré sa hovoria a samozrejme, že to nesondujeme, lebo to nie je to najdôležitejšie. Náš život, to, čo žijeme, je dôležité a nie sledovať klebety. Ale niektorí by chceli stále byť akože v kontakte so svojimi dcerami. Len tam treba aj na to myslieť a niektorí rodičia to ťažko chápu, že to dievča vstúpilo do kláštora, sa zasvetilo Bohu, odrezalo sa v úvodzovkách od sveta, že opustilo svet a že vlastne aj keď s tými rodičia, viem určite, že sestričky sú v kontakte s rodičmi, akože píšu im listy a že aj viem, že so sestričkami, ktoré napríklad žijú vo Francúzsku, napríklad v zahraničí, že proste videla som a viem, že majú radi svojich rodičov. Mohli myslieť napríklad aj tu sa ma pýtala jedna pani, jedna mamička, že prečo mi neodpovedáte na telefón, ale ja som ich hovorila, že ako, aj teraz som vás odpovedala, ale dlho treba zvoniť a teraz nám aj vypadol telefón. A nevždy sme podľa toho, že kedy volajú, niekedy sme aj na svätej omši, ako nevždy sedíme pri telefóne a tak ako v každej rodine, ako v každom rade, že sú určité pravidlá, ktoré treba rešpektovať. Aký je oficiálny názov, celý názov vášho radu? Mariánske sestry. Iba Mariánske sestry. Aké sú vaše mená? Maria Zuzana, sestra Maria Zuzana. Sestra Martina Mária.